Ďakujeme superovi, že bol taký veľkorysý a nám daroval víťazstvo. Asi nevidel kolega tých krokov Jablonskej v brane rozhodujúce. Agresivitu obrany, že Galuškovú vlastne som tu dneska nevidel. Problémy, neviem aké problémy máme v Juvente, normálne proste fungujeme. To, že nemáme o jednu hračku alebo sa na nás lepia zranenia, to nie sú problémy. V Olomouci sme prehrali smolne, dievčatá dneska ukázali, že sú tým. No a čo sa týka mojej pozície na trenerskej hlavičke Juventy, si myslím, že je dostatočne pevná. Ďakujem.